Dnes som sa zúčastnil historicky prvého stretnutia EFA poradcov na Slovensku. Ak niekto nevie, tak EFA je európsky titul finančného plánovania a druhý najvyšším odborným titulom v Európe. Čo sa týka stretnutia, tak som veľmi rád, že sme sa takto stretli s kolegami. S niektorými sa už poznám, keďže sme pred 2 rokmi robili spoločne skúšku v Prahe. Bavili sme sa aj ohľadom zaujímavých tém, napríklad správy majetku v Rakúsku, ako majú bonitní rakúski klienti rozdelený majetok. Čo vidím ako najväčší rozdiel, že na Slovensku majú klienti prevažne majetok iba v nehnuteľnostiach, alebo prevážnu časť majetku majú v nehnuteľnostiach, nakoľko v západných krajinách ako Rakúsko ten majetok je viac diverzifikovaný. Čiže majú tam cenné papiere, majú tam dlhopisy, akcie, ETF fondy, majú tam napríklad aj investičné zlato alebo aj nejaké alternatívne investície typu nejaké umenie, nejaké drahé obrazy a tak ďalej. Čiže dnešné stretnutie bolo veľmi pozitívne, veľmi prínosné pre mňa a som rád, že sme sa takto stretli s kolegovcami z praxe a s kolegovcami, s ktorými zdieľame spoločné hodnoty a snažíme sa tú prácu vykonávať na najvyššej odbornej úrovni.